tá získala titul Miss Press a o pár rokov sa stala manželka fešného futbalistu Jána Kozáka mladšieho. Bývalú misku, pozrite, ani za tých 17 rokov sa nezmenila a ex-futbalistu spolu s ich synčekom sme stretli na otvorení 9-jamkového futgolfového ihriska v areáli krásneho art hotela Kaštiel v Tomášove, kde sa mimochodom nakrúca aj burlivé víno. Šéfom hotela je Peter Požgaj. Koho by ste privítali spomedzi celebrít? Lasica. Majstro Lasica možno na budúce. Dnes musí stačiť syn reprezentačného futbalového trénera Jana Kozáka staršieho Jan Kozák mladší, ktorý ihrisko slávnostne otvoril. Drink dostal aj Kozák najmladší, otec zabedákal. Však ma zavrú. Nezavrú, malý sa alkoholu ani nedotkol. Ďalšou nástrahou boli sexy dievčatá. Našťastie len na titulke magazínu, kde sa v roku 2009 vtedy s Borisovým súhlasom objavila aj tehotná Andrea Heringová či Andrea Járová. Teraz časopisu šéfuje Johnny Curtis. Snažia sa niektoré dievčatá o protekciu. U teba? Nemajú šancu, lebo žena mi číta e-maily. Žiadnu ženu zatiaľ nemá ex-farmár Adam Kováč, ktorý si prišiel futgolf zahrať tiež. Momentálne kúpil dvojposchodový anglický autobus a prerába ho na bar. Ako nám prezradil šéf futgolfového klubu Senec Juraj Gubány, najznámejším slovenským futgolfistom je Janko Kozák, ktorý sa už medzičasom venoval inej činnosti. Manželka bývalá miska Greta Nuje hrať nebude? Utrel nos? Dnes sa bola len prejsť, ale celkom sa jej to zapáčilo a ja verím, že najbližšie si zahraje ona. Nakoniec sa nahovoriť nechala a futgolf si zahrala s manželom, aj keď k tomu, či Kozákovci dodržali všetky pravidlá, sa vyjadriť nevieme. Každopádne, keby nebolo finalistky Miss Slovensko 98 Grety Noé, možno by sa jej kolegyňa zo súťaže Linda Lenčová nikdy nebola vydala za Ďusa Rezeša. Práve ona Lindu s Ďusom na istej párty len mesiac po miske zoznámila.